Priatelia, ahojte. Ja vás vítam opäť pri ďalšom videu, alebo teda pri pokračovaní zo série testovania týchto produktov, ktoré nám priniesli výrobcovia od firmy Aquacar Cosmetic. Ja už som to spomínal aj v predošlom videu, spomeniem to aj v tomto videu. Čo sa týka na mieste nejakých tých výrobcov autochémie, majú to veľmi ťažké prísť na trh s niečím, čo to ešte nebolo. Pretože tých výrobkov je strašne veľa, tých distribútorov taktiež, čiže prísť s niečím na trh v rámci autokozmetiky alebo všeobecne autochémie je veľmi ťažké aj pre samotných výrobcov. Aqua to skúša naďalej a prišla s takouto práškovou formou takéto autochémie. Momentálne tu mám 3 produkty. Je to autošampón, je to APCčko a je to čistič na disky. Áno, je to niečo nové, čo tu ešte nebolo, ale ja som to spomínal aj predtým, spomínam to opäť aj teraz. Nejaký benefit tej práškovej formy primárne momentálne nevidím, alebo neviem nájsť niečo, čo by ma presvedčilo o tom, že áno, budem používať len tú práškovú formu a tú tekutú budem používať menej, alebo najmä tomu až vôbec a nahradiu tento prášok. Momentálne za tieto 2 dní, ktoré to používam, som tam nenašiel nejakú takú vlastnosť kľúčovú, ktorá by mi povedala, že áno, do tejto práškovej formy pôjdem. Je to pre mňa oveľa lepšie. Chémia, ktorá sa predáva v koncentrátoch v tekutom stave, je vlastne taktiež po väčšine na začiatku taktiež v práškovej forme, s tým, že výrobca tam dodáva možno nejakú destilovanú vodu, možno rôzne chémie v takých tekutých formách. A je to vlastne tekutina, kde už je tá chémia vlastne rozpustená a vy si to riedite potom na to ďalšie použitie. Kdežto tu sa nenachádza žiadna tekutina, je to vlastne čiste len prášok, ktorý si rozmiešate vy a nariedite si to na pomer taký, aký vyhovuje vám. Za tú krátku dobu, čo to testujem, tak som si niečo vyskúšal, na niečo som prišiel. To vám poviem, samozrejme, keď to budem testovať aj ďalej, tak vám opäť prinesiem nejaké novinky, alebo vám napíšem do komentáru nejaké také moje postrehy, poprípade doplním im ďalším nejakým videom, kde si vlastne povieme nejaké tie benefity tejto práškovej formy. Čo sa týka týchto 3 produktov, dneska sa budeme venovať, alebo teda v tomto videu sa budeme venovať čističu na disky. Všeobecne. Ten produkt, keď vám príde, vo vnútri sa bude nachádzať takáto odmerka a takáto modrá srandička, ktorá po vysunutí, takto keď si to vylúpnete do vonka, tak sa vám s nej vytvorí takýto pekný silikónový lievik, ktorý vám bude slúžiť na to, že ten prášok do tej fľašky dostanete veľmi ľahko. V prípade, že sa vám ten prášok zasekne, že nebude chcieť sa presýpať, tak vlastne stačí, keď to takto postlačate po bokoch, a ten prášok sa pekne nasype. Čo sa týka toho riedenia, to riedenie zase je individuálne podľa potreby. Výrobca tu nejaké riedenia udáva, ktoré odporúča on. Myslím si, že na 1 liter vody vychádza 50 gramov prášku. Čiže bavíme sa o tom, že jedna táto odmerka má 25 gramov. Čo sa týka nejakého pH, ja som nameral pri tých 50 gramoch na 1 liter pH niekde medzi 9-10. Bol trošičku problém s tým meraním pH, pretože tým, že je ten produkt veľmi taký neonovo zelený, alebo aký, tak som mal problém trošičku určiť to pH, pretože tie papieriky sa mi tak trošku nejak sfarbovali, ale keď som to tak trošičku nechal odstáť, tak mi to tam vyšlo niekde 9 a 10. Čiže bavíme sa, že to je produkt zásaditý, určený v tomto prípade na disky. Čo sa týka použitia na disky, vieme, že tie disky sú rôznych materiálov, rôznych povrchových úprav a niečo tým diskom vadí, niečo nie. V tomto prípade, keď sa bavíme o tomto produkte, môže ísť spokojne aj na leštených hliník, alebo teda odkrytých hliník, a nerez a tak ďalej, neurobí tým materiálom nič. Samozrejme, používať to vyslovene na studené povrchy, nie že niekto príde z nejakej zbesilej jazdy a budú tie disky horúce a pomyslí si, že si ide umyť auto, nastrieka na túto chémiu, tak vôbec to tým diskom nepomôže. Nebude to robiť dobrú robotu, takže používať na studený povrch samozrejme nenechať zaschnúť.
Ja som si, ako som už spomínal, nariadil ten produkt. Je vyslovene taký neonovo zelený. Dosť mi to pripomína produkt od K2. Nepravím, že to je on, že to je ten istý produkt, ale mi to dosť pripomína tou farbou. Čo týka účinnosti, ja som si to testoval na diskoch, ktoré boli znečistené takým bežným spôsobom, od brzdového prachu a tak ďalej, neboli nejako extra zapečené a tak ďalej. A fungujú veľmi dobre. Čiže opäť, čo sa týka tej funkčnosti tých produktov, tam nemôžem nič vytknúť. Tie produkty sú fakt stále funkčné, ako sme už od Aqui zvyknutí, že tie produkty stále fungujú. Nie sú to nejaké produkty, kde si to kúpite, nariadíte a nič sa nebude diať, že tie produkty budú nefunkčné. Tie produkty fungujú. Čiže tá účinnosť je dobrá, vyčistilo to disky pekne. Hej. Ja tu mám nejaké auto, ktoré má tiež špinavé disky od takého bežného znečistenia, tak si ukážeme, ako to čistí. Hej, nebudeme to oplakovať žiadnym tlakom vody, len to nastriekame vlastne tie disky, trošku vyštecujeme, hej, narušíme povrchovou tú špinu, spláchneme to vodou a budeme môcť potom sledovať, že čo sa vlastne stalo. Čo som ešte nespovedal, lebo zabudol spomenúť, je, že v prípade, že si ten produkt idete riediť, nasypete si tam tie dve odmerky toho prášku, určite treba trošičku počkať. Hej? A hlavne skrz toho, že tá chémia sa nemusí vždy dobre rozpustiť. Ostanú tam nejaké čiastočky ešte, ktoré nie sú rozpustené a pokiaľ to budete chcieť rovno aplikovať, tak sa môže stať, že si natiahne vlastne nejaké také prachové častice, ktoré rozpustené nie sú. Budem tu upchovať trigger a bude to robiť kadejakú šarapatu. Aj keď vám ten trigger náhodou upchá, netreba sa báť, to sa rozpustí. Čiže ten trigger znova bude fungovať, netreba to nejako pracne opäť čistiť. Čiže keď budete používať ten prášok, určite po nariadení treba počkať nejakých 5-10 minút ešte, radšej. Hej. Ja som to vlastne po nariadení hneď som na to namontoval vlastne trigger, hneď som začal skúšať aj striekať. A myslím, že pri Wheel Cleaneri sa mi to nestalo, ale pri APC-čku sa mi stalo, že mi trošku začal hapkať ten trigger a som si myslel, že mi odišiel trigger, ale po chvíli začal fungovať opäť normálne, po nejakých 5 minútach, takže plus minus 5 minút, môže to byť aj menej. Len to má treba na zreteli, že je to prášok a trošičku potrebuje čas, aby sa rozpustil, hej. A čo som ešte povedal, takú nevýhodu je, že keď vám to príde, hej, tá chémia aj s týmito pomôckami k tomu, tak nevýhoda je, že to musíte chytať, musíte to odtiaľ vyloviť, takže vlastne prichádzate do kontaktu s tou chémiou, ktorá je stále ešte v koncentrálnom stave, nie je to rozriedené. Čiže keď to budete odtiaľ vyberať, určite pri prvom vybratí odporúčam dať si nejaké rukavice, vyplachnúť si aj túto odmerku, hej, a aj ten lievik vyplachnúť, osušiť a potom to môžete nejako používať a nedávajte to späť. Pretože sa vám to potom zašpiní a budete opäť zase to chytať, budete od chémie a tak ďalej a na tie ruky to nie je veľmi dobré, hej. Čiže čo by som ešte spomenul, niečo z nejakých popisov. Riedenie som spomínal, použitie som spomínal. Nejaká výdatnosť plus minus, hej. V tomto prípade, keď sa bavíme o Wheel Cleaneri, tak výrobca udáva, že polkilové balenie by mohlo vystačiť plus minus na nejakých 10 litrov hotového produktu. Hej. Čiže je to, dá sa povedať, o polovicu menej ako pri APC-čku, ale to APC-čko opäť sa bavíme o tom, že tam sa pravdepodobne bude používať takéto vyššie riedenie, že sa nebude používať takéto silné. A v tom prípade vieme dosiahnuť to, že z takéhoto polkilového balenia urobíme 20 litrov. Hej? Čiže je na tom trošku APC-čko? Áno, to je šampón. APC-čko je na tom trošičku lepšie, čo sa týka tej výdatnosti, ale nič to nemení na veci, že ten produkt bude stále funkčný. Ako som už spomínal, vyslovene nejaké benefity toho prášku momentálne k dnešnému dňu po druhom dni testovaní nevidím. Není to nič také, čo by ma presvedčilo vyslovene o tom, že teraz budem používať iba prášok a tekutú formu používať nebudem. Čiže ten zmysel tých práškov stále budem hľadať, stále sa budem snažiť prísť na to, čo tým chcel výrobca dosiahnuť, alebo akým spôsobom zmýšľal, keď vyrábal tieto produkty, aby to uľahčil vlastne nám. Lebo primárne predajca, keď chce s niečím zákazníka zaujať, koniec koncov musí vždy osloviť, alebo teda najviac zaujať toho koncového zákazníka, nie samotného výrobcu. Hej.
že si nejako uľahčí nejakú výrobu a tak ďalej, pretože keď to bude konec koncov pre koncového zákazníka nejaké zdĺhavejšie, nepraktické, tak samozrejme od toho upustí. Ale ako som už spomínal, budem sa snažiť nájsť nejaký ten benefit tých práškových foriem. Z môjho pohľadu mne je jedno, že či mám litrovku položenú na poličke alebo 5 litrov bandasku, alebo mám pol litrovú dózu vlastne prášku. Hej, čiže pravím, zatiaľ to nie je nič také prelomové, aj keď by som mohol povedať, že cením Alku za to, že prišli s niečím, čo tu ešte nebolo. Hej? Čiže za to palec hore určite. Ešte nájsť niečo, čo vám presvedčí o tom, že použije prášky a super. OK, čiže ideme k nejakým kolesám, čo tu máme. Ideme sa skúsiť naaplikovať, vyčistíme koleso a potom zhrnieme nejaký taký verdikt. A my budeme pokračovať potom opäť ďalším videom. Takže poďme testovať. Máme tu disky. Sú klasicky špinavé od brzdového prachu. Není to vyslovene znečistenie, ktoré je po nejakej sezóne. Čiže je tam len vyslovene klasický brzdový prach, ktorý sa na tie disky zbiera. Čo najviac, konkrétne toto auto prešlo plus minus nejakých pár stoviek kilometrov v daždi a tak ďalej, čiže bežné znečistenie. Takže ideme aplikovať produkt. Hej. Tak, je taký pekný neonovo zelený, úplne korešponduje s tou farbou tých brzdičov a ideme trošičku skúsiť ako keby narušiť tú nečistotu. Nebude to nejaké detailné čistenie tých kolies, ale na ukážku v praxi myslím, že to bude stačiť. Tak, čiže na záver čisto len oplach, takouto čistou vodou, bez nejakého tlaku. Ako môžete vidieť, tam, kde som nebol štecom, alebo kde sa tá chémia nedostala, v tomto mieste, tak tamto je ešte stále špinavé. Čiže je krásne vidieť, kde som to prešiel, alebo kde sa chémia dostala, nedostala. Takto koleso je stále špinavé, môžem na to striekať vodu, koľko chcem. Tak to nepustí tú špinu. V tomto prípade to hore. Šplechnem. Trošku takto zaštecujeme. Vyplachnem. A to znečistenie odtiaľ preč. Čiže, čo sa týka funkčnosti toho produktu, opäť tam nie je čo. Ten produkt je funkčný, aj tu opäť, kde som nebol s tým štecom dokonale, tak stále môžete vidieť, že to je ešte také špinavé. Tak. Čiže čistič funkčný, robí presne to, čo má, čiže sa vám nemôže stať, že si tento čistič kúpite, neriedite a nebude fungovať. To vôbec. Čiže poďme vyniesť nejaký verdikt. Takže sme si ukázali takú fakt maličkú ukážku v praxi. Všeobecne tam nie je čo riešiť. Hej. Ten čistič je funkčný, robí to, čo má a na čo je určený. Ja som to testoval aj včera, aj na oveľa viac špinavých diskoch a robil presne tú istú robotu, čiže dokonale tie nečistoty odstránil, rozpustil a ľahkým tlakom vody zo záhradnej hadice, klasickej, nie tlakovým čističom, tie disky boli opäť krásne, čisté. Hej. Čiže čo sa týka tej funkčnosti, za mňa super. Toho sa netreba báť, že to bude nejaké slabšie ako nejaký koncentrát. Ja som to spomínal, že to APCčko, aj vlastne každý jeden ten produkt, hej, vonia veľmi dobre. To je fakt super. Takisto, keď som to riedil včera, tak mi tu voňala celá dielňa z toho. Čo by som ešte povedal je, že tie produkty, šampón zatiaľ neviem ako je na tom, čo sa týka rozpustnosti a nejakej farebnosti,
ale APC je vyslovene veľmi červené a aj ten čistič na tie disky je fakt vyslovene taký kriklavo zelený, čo pri čističoch na disky nie je problém. Hej, pretože väčšinou sa predpokladá, že sa budú čistiť len disky, nebudú sa čistiť nejaké iné materiály s tým, alebo nejaké také svetlejšie materiály, tak tamto problém až taký nerobí. Kdežto pri tom APCčku, tým, že to je také červené, je trošičku, nie že problém, ale môže sa stať, že príde niečo svetlejšie, nejaké svetlejšie plasty. A ja osobne to ešte odskúšané nemám, len aby sa nestalo, že náhodou či bude trošičku farby to APCčko, ale vravím, toto je len taký môj dohad. To som ešte neodskúšal, nemám to odskúšané, ani ja nemám momentálne ani auto také, ktoré by malo nejaké svetlé plasty a kde by som si to mohol vyskúšať. A predpokladám, že nie, nebude to farbiť, ale čo sa týka toho APCčka, nemuseli to nejako takto prifarbovať. Ale sme teraz inde, bavíme sa o tom čističoch, alebo teda čističi na disky. Tam to nie je žiadny problém. Tým, že to je také farebné, tak to ešte tak na efekt pôsobí lepšie. Čiže to vytvára taký krikľavo zelený film. Čiže čo sa týka tej farebnosti, pri tom čističi na tie disky, tam to je úplne v pohode. Taký záver môj je, opäť, ktorý som už spomínal aj počas tohto videa, aj v predošlých videách, čo sa týka týchto práškových foriem, nevidím nejaký hlavný dôvod, prečo by som ja osobne momentálne mal prejsť na tie práškové formy. Hej. Čo sa týka tej rozpustnosti, tam je to fajn, trošičku dlhšie to trvá samozrejme tej práškovej formy voči tej tekutej forme, ale nejaký taký hlavný benefit, ktorý ma presvedčil o tom, že tie prášky budú lepšie ako tie tekutiny, momentálne nie, hej. Tá účinnosť aj tých tekutých koncentrátov je perfektná, hej. A čo sa týka akvy, produkty, ktoré fungujú veľmi dobre, takisto toto funguje veľmi dobre, čiže tie funkčnosti sú, dá sa povedať, na rovnakej úrovni. Skladovanie v môjho uhla pohľadu je úplne identické. Či už mám litrovú fľašku alebo pol-litrové balenie prášku na poličke je v zásade jedno. Čo týka predaja a ceny a vlastne pomeru tej ceny a výkonu, tam myslím si, že to je vlastne taktiež na rovnakej úrovni, čo sa týka toho koncentrátu v tekutnom stave a v tej práškovej forme. Čiže stále budem hľadať nejaký taký hlavný benefit, ale v prípade, že by to chcel niekto vyskúšať, určite odporúčam vyskúšať, stojí to za to. Nedáte vlastne, alebo teda nepríde ti o nič, nemôže sa vám stať, že si to kúpite a potom poviete, že je to hlúposť, nefunguje to tak ďalej, to nie. Tie produkty budú fungovať a čo by som povedal je, že fakt sú aromatizované dosť. Hej. Niekomu to možno bude vadiť, kto je taký, že mu vadia také silnejšie vône, ale za mňa to je super. Také spríjemnenie práce, pretože väčšina tej chémii je taká, že bez vôni. Už teraz v poslednej dobe už niektorí zvyknú tak akože viac pridávať nejaké také vône do tých autochémií, aby bola práca s nimi lepšia. A v tomto prípade sa to ako podarilo taktiež. Sú silné tie vône, ale nie sú vyslovene nejaké, že boli agresívne. Hej. To zase nie. Len sú také výrazné. Mne to príde, že to vonia ako nejaký prach na pranie. Hej. Taký dosť výrazný. Hej. Čiže s tým, že keď to nariadíte, tak to stále má takú istú vôňu. Hej. Tá vôňa sa tam, dá sa povedať, nemení. Dúfam, priateľe, že som povedal všetko. Keby som niečo zabudol, pokojne sa pýtajte dole v komentároch. My sa budeme snažiť odpovedať každému. Poprípade, až budete mať nejaké postrehy, aj vy, alebo nejaké také, nájdete nejaký taký hlavný dôvod, prečo skôr prášok ako tekutinu, taktiež nám dajte vedieť. A opäť my, keď na niečo prídeme, tak vám dáme vedieť taktiež. Priatelia, ďakujem za pozornosť, my sa vidíme opäť pri ďalšom videu. Ahojte.